Dobrý deň prajem, pozdravujem všetkých, ktorí dneska budú počúvať aj pozerať túto časť. Chcem sa veľmi pekne poďakovať, že aj Revúcka nemocnica dostala takúto možnosť odprezentovať hlavne túto situáciu, ktorú všetci spolu zdieľame. Pretože je dosť zložitá táto situácia a som rada, že to môžem zhodnotiť aj z pozície ako riaditeľa, ale takisto aj z pozície ako zdravotníckeho pracovníka. Táto ťažká covidová doba vlastne našu spoločnosť rozdeľuje na ľudí, ktorí sú v boji proti týmto opatreniam, ktorí sa robia, ale zase tá druhá časť sú to väčšinou zdravotnícki pracovníci, ktorých sa to priamo dotýka. Preto som rada, že máme takúto možnosť a vlastne tie opatrenia, ktoré v dnešnej dobe sú, odprezentovať. V tejto dobe, v ktorej sa nachádzame, je veľmi dôležité povedať, že jedine súdržnosť a spolupatričnosť všetkých, toto dokážeme všetko spolu zvládnuť. Každý momentálne vie, že prejavuje sa toto ochorenie dvomi spôsobmi, buď príznakovými alebo nepríznakovými. Opatrenia na to, aby sme vedeli sklbiť jednu aj tú druhú časť, sa prijali z mojej strany ako zdravotníckeho pracovníka. Veľmi ďakujeme vôbec za to, že môžeme používať aj tieto antigénové testy, proti ktorým väčšina ľudí bojuje. Je dôležité tu vysvetliť, že ako zdravotnícke zariadenie aj Revúcka nemocnica disponujeme s málo zdravotníckym personálom, ktorého musíme chrániť. V prvom rade chránime zdravotníckych pracovníkov a v druhom rade chránime všetkých pacientov. Pretože toto ochorenie COVID vlastne zasahuje celú spoločnosť od decka až po najstaršieho nášho, môžeme povedať, rodinného príslušníka, občana. Čas z týchto ľudí je bezpríznakových, ale vlastne môžu byť infekční a v tej dobe sú prenášači. Zriadili sme mobilné odberné miesto na antigenové testy minulý týždeň v stredu v spolupráci s Ministerstvom zdravotníctva s tým, že sme uzavreli zmluvu. Trošku sme by aj boli takisto v pomýkove, že čo ďalej, keď vlastne sa nerobilo už celé plošné testovanie, pretože tu vlastne rozbíja tú spoločnosť na dve časti. Pre vstup do zdravotníckeho zariadenia je veľmi dôležité, aby sme vedeli, s akým pacientom sa ten zdravotnícky personál stretne. Pred vstupom do zdravotníckeho zariadenia by mal prísť pacient s negatívnym antigénovým testom. V nariadení od ministerstva zdravotníctva, priamo od ministra, sme dostali, každý pacient, ktorý navštívi zdravotnícke zariadenie, mal by byť pretestovaný. Každý pacient, ktorý prichádza na návštevu do zdravotníckeho zariadenia, na vyšetrenie, na akoukoľvek ambulanciu, mal by prichádzať s negatívnym antigénovým testom. Každý pacient, ktorý prichádza na plánovanú hospitalizáciu, operatívu, má prichádzať s negatívnym PCR testom. Pacient, ktorý je dlhšie hospitalizovaný ako 5 dní, na každý 5. deň má byť pretestovaný. Z tohto pohľadu my sme si stanovili tú hranicu 7 dní u pacienta, ktorý pravidelne navštevuje ambulanciu špecializovanú, aby nebol ten pacient nejako týraný tým, že každý deň by sa mal stierať, každý deň by sa mu mal urobiť odber, pretože sú aj takí pacienti, hlavne tie úrazy alebo rehabilitácia, kde dennodenne potrebuje ten pacient prichádzať do toho zdravotníckeho zariadenia. Veríme, že každý je už natoľko uvedomelý, že aj napriek tomu vieme, že dneska môžete byť negatívny, zajtra môžete byť pozitívny, dodržuje tie hlavné opatrenia. Rúško, odstup, dezinfekcia. Je to veľmi dôležité, pretože to rúško nás naozaj chráni. Odstup takisto je veľmi dôležitý a takisto dezinfekcia rúk. Preto máme pri vstupe do zdravotníckeho zariadenia skoro na každom mieste dezinfekčný prípravok, s ktorým si každý má vydezinfikovať ruky. Veľmi dôležité je vysvetliť, pretože dennodenne dostávame otázky, či telefonické, či osobné od pacientov, že je to pre nich obmedzenie, že obmedzované sú ich práva na vstup bez nejakého nátlaku alebo bez toho, aby boli povinní si robiť tieto antigénové testy. Jednoducho pre tak zrozumiteľné vysvetlenie, pre chránenie zdravotníckych pracovníkov, hlavne ambulancií. Zdravotníckych pracovníkov máme veľmi málo, ich nedostatok a prepočte skoro na každej ambulancii môžeme povedať, že veková hranica lekára je okolo 70 rokov. Môžeme si povedať, že
Áno, ja som nikde nebol, ja som negatívny, ja sa stierať nedám. Môže to povedať 100 ľudí naraz. Ale okrem toho, že my môžeme povedať a dôverovať týmto ľuďom, ide tu o dôveru, môžu prísť na ambulanciu, o tom ani nevedia, že sú prenášači a vlastne ten lekár môže sa takisto infikovať. Ten celý personál, ktorý na tej ambulancii robí. Vôbec nie je problém na 14 dní zavrieť tú ambulanciu a povedať, že v poriadku, túto ambulanciu neprevádzkujeme. Ale ja ako riaditeľ mám zodpovednosť aj za ten zdravotný stav a nezoberiem si na svoju zodpovednosť to, aký priebeh môže u toho lekára, ktorý má svoj vek, ten koronavírus, čo všetko môže urobiť a jednoducho preto potrebujeme týchto ľudí chrániť, pretože sú fakt v tejto dobe nenahraditeľní. Takisto pacient, starší pacient, pacient s chronickými ochoreniami, s oslabenou imunitou, je ochotný urobiť si antigenový test, pretože aj on možno chce vedieť, či sa ten koronavírus v jeho tele nachádza alebo nie. Príde na ambulanciu do čakárne, predsa je to interiér, kde vieme, že v interiéri sa tento vírus skôr šíri. Prídu ďalší 5-6 do tej ambulancie, ktorí si myslia, že sú negatívni, nepôjdu sa tam zotrieť. Budú v jednej čakárni s tým pacientom, pacient príde domov, človek váš, príbuzný to môže byť. Môže sa mu zhoršiť zdravotný stav, môže skončiť na umelej pľúcnej ventilácii a nemusí to mať dobrý koniec. Koho budeme potom obviňovať, že čo sa stane? Takže jednoducho sú to pravidlá, viem, že sú obmedzujúce, ale všetkých chcem poprosiť. Žijeme v takej dobe, kde mali by sme všetci spolu držať a to, čo sa nám ponúka, to nejako eliminovať alebo nejako pomôcť tomu, aby sa to ďalej nešírilo, aby sme sa mohli zase vrátiť do normálu. Pre nás ja v tejto chvíli považujem tieto antigenové testy za veľký prínos. Preto chcem všetkých poprosiť, tak ako to máme nariadené, príchod do nemocnice, ten pacient, ktorý naozaj potrebuje akútnu zdravotnú starostlivosť, nevie sa bez nej obísť, ináč keď je možnosť predpis liekov, telefonicky nie je problém, telefonicky sa ohlásiť, recepty máme elektronické, potom si ich viete vybrať v každej lekárni. Naša lekáreň ponúka priamo týchto liekov odvoz domov, nemusíte ani prísť do lekárni, ani navštíviť, keď potrebujete chronickú liečbu. Ak potrebujete fakt akútnu liečbu, akútnu pomoc, sme tu pre všetkých, ale prosím, aby sme dodržiavali tieto opatrenia, aby sme dobre spolu vychádzali tým pádom, aby sme sa chránili navzájom, tak ako vy zdravotníckych pracovníkov, takisto svojich príbuzných, tým chránite všetci doma. A takto vieme túto chorobu nejako oddialiť, nejako potlačiť a nejako spolu proti nej bojovať. Preto vieme ďalej poskytovať akútnu, chronickú zdravotnú starostlivosť, plánované operačné výkony, spokojne môžu tu prísť rodičky rodiť, nemusia sa ničoho obávať, pretože personál je pravidelne testovaný. Takisto pediatria úplne v normálnej miere funguje s tým, že nie je tu APS-ka, detská naše oddelenie v ústavnej pohotovostnej službe od 3:30 úplne supluje tú APS-ku bez problémov. Môžete prísť, nemusíte sa ničoho bať. Áno, podmienka je negatívny antigenový test, každý je ošetrený. Takisto chirurgické oddelenie, tam sme presne to zažili, že sme mali 3 lekárov naraz pozitívnych. Boli to mladí lekári, ktorí mali všetci traja ťažký priebeh tohto koronavírusu. Tam sme si to vlastne odskúšali, že 10 dní sme mali oddelenie zavreté a tí pacienti, ktorí potrebovali tú ústavnú pohotovostnú službu, či to boli úrazy, či to bolo nejaký závažný stav, musel ísť do vzdialeného zdravotníckeho zariadenia. Keď bol odvezený záchrannou zdravotnou službou, nemal sa naspäť ako dostať, pretože záchranná zdravotná služba vás už naspäť nedovezie. Vzniklo takisto COVID oddelenie, kde vlastne tu môžeme pozrieť aj na tú druhú stránku ľudí, ktoré fakt týmto prešli. A môžem povedať, že nie jeden pacient skončil na tom oddelení. Reprofilizovali sme spodnú časť, kde bolo odecha oddelenie, máme ho označené červenou trasou. Ak niekto bol s pozitívnym človekom, alebo človek bol pozitívny, zhoršil sa mu zdravotný stav, má antigenový test pozitívny, má príznaky, odchádza na to oddelenie dole. Na tom oddelení je personál, ktorý je so všetkým vybavený, so všetkými ochrannými pomôckami. Prichádzate tam, urobí sa PCR test. Ak je aj PCR test pozitívny podľa zdravotného stavu,
toho dotyčného človeka sa rieši buď preklad na infekčné oddelenie, alebo podľa toho, aký je ten stav, zostáva tu a po zlepšení odchádza domov. Teraz sa nachádzame presne na mieste, kde máme vlastne reprofilizované oddelenie pre suspektných alebo pozitívnych pacientov s covidom. Slúži vlastne pre pacientov, ktorí po pol štvrtej, keď už nie je vonku antigénové odberné miesto a potrebujú vyšetrenie, vlastne prichádzajú tuto, sú smerovaní od vrátnice vrátnikom, kde majú prísť na tomto oddelení, sa im urobí test. Keď test vyjde antigénový negatívny, vracia sa naspäť a môže ísť, vstúpiť do nemocnice a ísť na vyšetrenie, ktoré potrebuje. Ak by vyšiel pozitívny, zostáva už tu na tomto oddelení. Mobilné odberné miesto, ktoré sa nachádza pred nemocnicou, v bielom stánku, hneď pri prístupe, pri veľkom parkovisku, slúži pre všetkých, ktorí majú záujem na dobrovoľnej báze sa otestovať, pre tých, ktorí si myslia, že mohli by byť pozitívni alebo boli v kontakte s pozitívnym, alebo majú nejaké príznaky, alebo idú do iných miest na nejaké vyšetrenia, alebo na nejaké konferencie, kde majú tú podmienku, že majú mať negatívny antigénový test. Je to pre každého jedného človeka z nášho okresu 5 dní v týždni od pondelka do piatku, od 7.15 do 15.15. Netreba sa objednávať tak, ako má človek potrebu prísť, tak jednoducho sa mu ten antigénový test urobí. Momentálne máme spoluprácu alebo uzavretú zmluvu s ministerstvom zdravotníctva od 18. novembra na 2 mesiace. Na záver sa chcem poďakovať všetkým divákom, ktorí boli teraz s nami spojení, ktorí nás pozerali. Poprajme si do najbližších dní hlavne veľa zdravia, veľa spokojnosti, dobré medziľudské vzťahy a verím, že týmto našim spoločným cieľom a tým všetkým, čo sme si naplánovali, sa čoskoro vrátime do normálu. Budeme mať krásne a pokojné sviatky. Ďakujem.